Takže ahojte všetci, ja vás vítam pri novom videu a dnes tu máme pokračovanie z expedície na Antarktídu a vlastne nachádzame sa v kempe 1, ako môžete vidieť presne za mňou. A vlastne v prvej časti sme išli z base campu do camp 1 a tejto časti sa presunieme z campu 1 do camp 2. Zobral som si zobral vodu, potom som si zobral samozrejme tú energetickú tyčinku a už vlastne sa pomaly môžeme vybrať. Teraz pôjdeme cez také rebríky, ale fúka tu vietor, takže takto je to dobre ísť takto nakoniec a stade skočiť, ale nerobte to presne ako ja som spravil, pretože ja som to nedobre spravil, ale spravte to presne takto. Tak môžeme ísť ďalej a ešte sa vám chcem spýtať, že či máte radi túto hru, alebo či ste už niekedy hrali, lebo napríklad ja som tu už to raz prešiel a ja si myslím, že to je akože dosť dobrá hra, aj zábavná, aj dosť celkom, že je realistická. A vlastne toto je... ja som to zle prečítal, lebo som si myslel, že to je najvyšší vrchol, ale nie, to je najvyšší, že vrchol, ale nejakých vrcholov. A presne toto by ste nemali spraviť. A ja som si myslel, že takhle skočím, ale radšej takto opatrne, radšej opatrne. A to potom, že nespadnete dole a je to vlastne že máte to už zaistené, že je to tak. A pomaly, ale iste, tuto sú tie drevené, na ktoré, tieto drevené dosky, na ktoré treba skákať. Ale mám takú taktiku vlastne, že až keď ste že na konci tej dosky drevenej, no tak vtedy skáčte, lebo vlastne vtedy sa dostanete na tú druhú, to vlastne chápete, že logika. A no čo, tak poďme do safe, To máme tiež zaistené, že aspoň teda dúfam, že nás teda neoklamú, ale myslím, že by nás nemali. Lebo ak správne pamätám, tak nás neoklamali. A tam je to druhá trasa, tam sú úplne zlomené rebríky, ale toto opatrne skočiť. Dobre, som dobre doskočil našťastie. Tam tak dole spadol. No dobre. Aj takto, že skočí na ten rebrík, tak tiež dobre treba, lebo tam sa tiež dá spadnúť. OK, máme tu hmlu. Ale to je dobré, že tu máme tieto tyčky, čo nám dávajú to svetlo, že to je dobré. Aspoň, takže viacej, no že lepšie vidíme v tme. Ale keby ste chceli vidieť Part 1, tak si ho určite pozrite. Ale dám ho do popisku videa, tam už budete mať na ňoho link, alebo keď to nebudem nejako vedieť dať, tak si to prosím vás, ak chcete, pozrite na mojom kanáli, proste rozkliknete si profil a tam ho budete mať v kategórii vlastne videí. A tuto ideme vlastne skútrom, ale tuto pozor dávať na tieto mosty, železné, alebo aké, že keď pôjdete, že po nich, no tak predtým ako pôjdete, no tak spomalte, trošku si odo mňa neberte príklad, ale hop, dobre, tam niekto spadol, to by som nechcel, nie, ale, nevadí, pôjdeme odznovu. Mám to odznovu, asi budem ponáhľať, ale hlavne, aby som to dal čo najlepšie, ale to tam, prosím vás, ak to chcete, môžete dobre prejsť,
Ak to chcete dobre prejsť, no tak pred tými mostmi tak spomáte, lebo potom si viete tam spadnúť do tej priehlbiny. Hej, takže opatrne, hej. A nezabudnite dať like a odber. A napíšte do komentáru, či chcete part 3. Takže tak. A vlastne opatrne, tak. Ako ide aj tá spadla, hop. No nevadí, ale našťastie, že my žijeme. A dobre, ešte jeden, teraz druhý, a dobre, už sme prešli mosty. Hej. A ideme. Jej, tu sú pingvini. Čaute, pingvini, čaute. Čaute, čauko, čau. A toto je nejaká meteostanica, či čo to je? To absolútne neviem. A my samozrejme pokračujeme ďalej. A tuto vyzerá, že tuto asi necháme teda skúter. Hej, no tak idem prejsť zo skútera, hop. A ideme sa ponárať, ale máme tam výstrahu. Vlastne pred mrožmi či tuleňmi, teda už vlastne ani to neviem, tak aj mrožmi aj tuleňmi, hej. Máme tam kvapky, akože také, aké by životy, asi, ale je to tak, že dosť dobre je to predpracovaná táto hra, akože to musím oceniť, hej. A napríklad dúfam, že teraz, počkať, teraz je taký, že teraz tu máme taký, že šíri oceán, Vlastne nachádzame sa v Antarktíde a áno, sú tu vlastne, jej, tulene, oni sú zlaté. A vlastne viete, prečo sa ľadový medveď nestretne nikdy s pingvinom? Pretože ľadový medveď sa nachádza v Grónsku na Arktíde hore, ale vlastne pingvin že ten tučniak sa nachádza v Antarktíde, hej, keby ste náhodou nevedeli. A vlastne toto sa nachádza, toto je nejaké, ja som rozmýšľal, že ale ani nie, toto nie je ani trošku geografie. Inak napíšte do komentáru, že či máte radi geografiu. Ja osobne, že poviem, že ja napríklad mám rád geografiu. A akorát sme sa dostali do kempu 2. No super. Dúfam, že vás toto video bavilo. Nezabudnite dať like a odber. A áno, zoberieme si checkpoint. Dostaneme nejaké coiny. A nezabudnite dať like a odber. Ak budeme mať nejakých, dajme 30 lajkov, dám zatiaľ tyčinku, tak spravíme part 3 a ahojte!